Handlovskí basketbalisti odohrali posledné prípravné stretnutia. Ich súperom bol poľský tím Miasto Skla Krosno, nováčik najvyššej poľskej ligy. Prvý zápas v Handlovej vo štvrtok 29. septembra sa Baníkom vydaril. Vyhrali o 11 bodov. Rozhodol prvý polčas, predovšetkým prvá štvrtina, ktorú Handlovčania vyhrali 27-19. Na druhý zápas v sobotu 1. októbra sa súperi presunuli do takmer 400 km vzdialeného Krosna. Poľskí basketbalisti zvládli odvetu výborne a zápas vyhrali o 22 bodov. Aj v tomto zápase rozhodla hlavne prvá štvrtina, v ktorej si hostitelia vytvorili 13-bodový náskok. Prvý ligový zápas odohrá MBK v sobotu 8. októbra v Prievidzi.